Bola to naša prvá spolupráca s Rudom Netíkom. To, čo sa nám podarilo robiť, by sa v takom vinárskom žargóne dalo nazvať, že také kivé. Už síce nie sme akože najmladšie ročníky, ale farba je dobrá a výsledok je celkom pitný. To môžeš dať na záver. Som si pripravil takýto bonmot vtipný. A teraz sa pýtaj. Rezidencia Valčíková je malý bytový dom s 5 bytmi v Prahe, v mestskej časti Holešovičky. Okolie tvorí taká prvorepubliková bylová štvrť. Pre nás bolo takým veľkým privilégiom a zároveň zodpovednosťou mať možnosť do tohto prostredia vstupovať nejakou novou architektúrou. Pôdorys tvorí taký štvorec 12x12 metrov s jedným kľúčovým stĺpom uprostred. Tomuto štvorcu je v pôdoryse prilepený taký appendix schodiska s výťahovou šachtou. Je to vidno aj v tej hmote, že to schodisko tvorí takú betónovú chrbticu k tomu tehlovému korpusu. Čo je takou zvláštnosťou, je, že jednotlivé podlažia štvorcové sa stáčajú na každom podlaží o 90 stupňov, čím optimálne reagujú na priľahlý terén. A tento špirálovitý pohyb sa potom odráža na fasáde. To znamená, že ako sú tie okná na tej fasáde rozhodené, nie je nejaká taká formálna random kompozícia, ale je to vlastne zrkadlo toho vnútrajšku smerom von. A snažili sme dosiahnuť, aby tá naša architektúra tu nebola cítiť viacej, ako je potrebné, aby ten dom zapadol, aby sa zrástol s tým prostredím, aby to tu nesvietilo ako taký zlatý zub. Mně se na té stavbě hrozně líbí, jak je precizně udělaná. Ona je strašně exkluzivně vyrobená, jsou to krásné byty na bydlení, mají zahrady, mají dokonce most, který vás provede do další zahrady a s výhledem na celou Prahu, takže je to hrozně hezký místo v Praze, ale i ta stavba sem se krásně hodí a funguje s tím prostředím okolo.